Čaute všetci, ja som youtuber Dusty.sk a dneska ideme na zápas do Poľska a je to špeciál za 200 odberateľov. Dneska hra v Poľsku v Trenčínskej aréne Manchester United proti AC Milanu. Je to super zápas, nejaká trofej prípravných zápasov. Takže ja dúfam, že sa vám video bude páčiť, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme už v Poľsku. Nachádzame sa už pri štadióne, kde sa bude hrať zápas Manchester United proti AC Milanu, prípravný zápas. A sme v Poľsku, takže dúfam, sa vám bude páčiť toto video. Tak a už sme na štadióne v Poľsku. 50 000 štadión, veľký, krásny a tu sa to všetko bude hrať. Nastupujú hráči! Šanca pre Manchester United. Jo! Strzelców wpisuje się grający z numerem 5 Harry Maguire. Manchester United is number 5 Harry Maguire. Rohový kop pre Manchester United. AC Milano, objavame! Šanca pre AC Milano. Šanca pre AC Milano. Objavame! Šanca pre United. Objavujno. Priamiko pre AC Milano. Šanca pre Manchester. Pardon pre AC Milano. Gól pre AC Milano v 37. minúte 1-1. Mamy wyrównującą bramkę dla drużyny AC Milan 1-1. Šanca pre Manchester. Dobrá Bruno. Penálta pre Manchester United. Vezme si to kapitán Bruno Fernandes. Dobrý zákrok od brankára. Koniec prvého polčasu 1-0, pekné góly a to je všetko. Penálta teda nepremenená od Bruna Fernandesa. A vidíme sa pri druhom polčase. Rohový kop pre Manchester. Gól! 2 minúty to trvalo, aby Harry Maguire dal gól pre Manchester United. Druhý polčas sa začal.
Šanca pre Manchester United. Wow. Šanca pre Manchester. Gol Man United! Manchester United wychodzi na prowadzenie. V 52. minúte Patrik Dojku dáva gól na 2-1. Šanca pre AC Milano. Priamiko pre AC Milano. Šanca pre AC Milano. Šanca pre AC Milano. Drużyna Milanu V 69. minúte gól Gonzalo Ramos. Gonzalo Ramos 2-3 pre AC Milano. Šanca pre AC Milano. rozwiązał się z bramkami dla Milanu 72 minuta. Robert Lewandowski. I to jest czwarte trafienie dla Rossoneri, piłkarza grającego za Milanem. Šanca pre Milano. Rohoviko pre Manchester United. Šanca pre Manchester United. Rohoviko pre Manchester. Šanca pre AC Milano. Konec zápasu. 2-4 pre AC Milano. A to je vlastne všetko k tomuto zápasu. A víťaz super zápasu sa stáva AC Milano. Manchester United. Takže už sme dojazili domov. Ja dúfam, že sa vám teda video páčilo. Zápas bol, ja myslím, že dobrý, keďže padlo 6 gólov, ale keďže ja som viac fanúšik Manchesteru, tak som mi to viac prijal, ale tak nevadí. Trošku si to pokazili. Bruno Fernandes nedal penáltu, ale padli pekné góly. Takže aspoň to. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ďakujem za 200 odberateľov a my sa vidíme u ďalšieho videa. Tak čau!